Ваша красолієнка, а то є країна наша. Є то наш світ, кращого нет, дармо би си огляда. Хто хто ден се може, мі стає дост так чуже. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, дуже будь к нам. Я сам ваша красолієнка, а то є країна наша. Є то наш світ, кращого нет, дармо би си огляда. Я сам ден Оскарабус, Оскарабус какави. Откачеме каждое рано, там, где нам то нападло. Волай, юма, красолієнка, а то є країна наша. Є то наш світ, кращого нет, дармо би си оглядал. Myslíš, že Slávka a jej priatelia sa zmenia na užitočný hmyz? Dúfajme, madam Cikada na tom pracuje. Ľudia sa veľmi hnevajú a poviem vám, že majú pravdu, keď im ničíte úrodu zemiakov. A čo keď nám tak chutia? Ľudia vás vyhubia, aho! To sa uvidí. Vy si myslíte, že ste najsilnejšie? Iba najškodlivejšie. Radšej sa poďakujte krasolienke, že vás prijala v Lienkolány. Tak čo poviete, madam Cikáda? Nepáčia sa mi. Poprosím naše dvojičky, aby ich strážili. Počuj, Pík, už si niekedy videl pásavky? Nikdy. Myslíš, že sú nebezpečné? Že váhaš? No s Bohom. Má strach? Nie, len sa trochu bojím. Bodaj ho. Moja hlava, jaj. Oskarabus, čo sa ti stalo? Na prvý pohľad nevyzerá dobre, veru ani na druhý. Povedz niečo, Oskarabus. Pásavka a jej priatelia utiekli. Sme v poriadnej kaši. Čo teraz? Teraz treba pomôcť mne. Poďme za krasolienkou. Niekedy aj zle je na niečo dobré. Tak vidíš, čo sa stalo, krasolienka. Teraz už vieš všetko. Čo myslíš, čo urobia teraz? Určite sa pôjdu pomstiť ľuďom. Uvidíme, kto z toho. Madam Cikáda mala pravdu, s nimi sa nedá. Čo urobíme? Treba strážiť zemiakové pole a čakať. Ja sa bojím. Počkajte. To ticho je strašné. Psst, buďte ticho. Krasolienka, tam sú! Musíme ich zadržať! Nie, tento raz to necháme na ľudí. No toto! Ja som ich vystrihala. Veru, keď pôdu obrábať človek, hmyz musí ustúpiť. Vidíš, bolo vám to treba? Viem, už nám jame. Prinesme ich rýchlo do školy. Počuj, Slávka, vymenuj mi užitočné chrobáky, ktoré bývajú v Lienkolánii. Krasolienka, Homilienka, Pigapuk, Modrolienka, Mrzolienka. Veľmi dobre. A kto mi teraz povie, ako sa volajú chrobáky, čo škodia našej krajine? Pásavka, Slávka a jeho priatelia. Už ma nepotrebujú. Už som zbytočný. Neužitočný. A čo keby sme sa išli prejsť spolu? A je to užitočné. A ešte ako? Ja som vaša krasolienka a to je krajina naša. Je to náš svet, krajšieho niet, darmo by si ho hľadal. Kto chce, ten se môže. Miesta je dosť, tak čuže. La-la-la-la, la-la-la-la, nože poď k nám. Ja som vaša krasolienka, a to je krajina naša. Je to náš svet, krajšieho niet.
ja som ten oskarabus, oskarabus skákavý. Odskáčeme každé ráno tam, kde nám to napadlo. Volajú ma krasolienka a to je krajina naša. Je to náš svet, krajšieho niet, darmo by si ho hľadal.